8 je doma. Co pędzia? 8 večer je doma, 8 večer. Ho. I Monika. Ojaj. Tvoje baľa. Komu dáte teplu? Ako dáš teplu? Lebo to nechápem, viete. Ja neviem, ako sa to dá. Ty dáš je ty teplo. Čo to znamená? Ja vás vítam pri ďalšom videjku zo Scarlett. Dneska si pripravte kavičku, čipsy, hlavne dobrú náladu, pretože sa zasmiete dostatočne. So Scarlett nie je nikdy nuda. Ja neviem, čo to je, že je dá teplo. Ty vieš? Ani ty nevieš, to hovorím. Že niekomu dá horúčo. Ale komu? Ale komu to dáš? Ja neviem, nie také teplo, iba trochu. Lebo ja som teraz stála, tak preto mi nie je zima, viete. Lebo ja som teraz stála. Viete, Judková, ale trošku je teplo, trošku, neviem. Či bude zima, či nebude, neviem ešte. Vážne, nesmejte sa. Neviem, či dneska bude teplo, či neviem, nechápem. Dáme žiť, orajme vodru. Ľudia, ja vôbec neviem, či bude dneska teplo, alebo zima. Ja neviem, naozaj ľudia, neviem. Zlatá. A u nás je zima. A viete, bude zima, keď bude zima. Ja neviem ešte. No, bude tak akurát. Čo akurát? Ja to nechápem. Čau. Nič nekerám, nič nerobím. Nič. Teraz som stála. A poznáme sa moja. Ja nie som sprostá Sáruška. Ja nie som sprostá. Moja. Ja nie som sprostá, ty si sprostá. Čo to rozprávaš? Ja nie som sprostá, to si asi pomýlila vysielanie. Ešte chvíľu budeme zisťovať, kto je sprostý. Nech sa páči, hlasujeme v komentároch. Ja nie som sprostá. No, ona to píše. Jak sa volá? Mne, že som prostá. Že by už neboli. Ne, neboli moja. Už neboli. Ale mám iba, Ľudková, že mám iba zlé zuby. To je pravda, že mám zlé zuby. Nerob. Hop preč. Zbijem ťa. To je dobré, šikovná. Lebo mám jej, vieš, prečo mi nebol moja, lebo máme jeky. Vieš, antibitika mám, preto ma nebol, vieš, moja. Tak jak rozprávaš? A normálne, jak by som rozprávala. A čo ty mi píšeš? Antibiotiky mi má antibiotiky, to čo ty rozprávaš, ty sprostá? Ľudia, v tejto chvíli už ani prekladač nevie, čo sa deje. Google sa vypol, umelá inteligencia sa odhlasila, ideme na dovolenku. Sáruška, alebo 777, to si... A nepíš takéto, že som jebnutá.
hezky rozpráva. Ano, hezky rozpráva. Vidíte, ľudkové, nerobte takéto. Mek nahájom nešačkín. Če takány ke mangetina tehan. Trochu si zajem na svadbu zajtra, alebo aj dneska jem a potom i prídem doma. Ale ja nechcel som ísť svadbu, ale musím ísť do svadbu. Fajnes, no. To bude tak, ako bola. Čo mám robiť? Ľudkové, pekné vlasy. Ale ja mám čopík, vieš, ja mám čopík. No, áno, no. Ale veľmi, jak sa to volá, veľmi bude ísť ten pesničky tam, viete, na svadbu ľudkovia. Trošku mi bude fajné ľudkovia, čo mám robiť? Cukerin. Než raz rozpustí si vlasy. Ja nemám rozpustené vlasy, ja mám rozpustené. Ja keď ten cop, ja keď mám cop, nechcem rozpustené. Moje vlasy majú vlastný program. Ja chcem cop, oni chcú slobodu. Ja chcem účes, oni chcú úsť. Vieš, čo, Šaruška moja, ja nemám rada, kedy mám rozpustené vlasy. Nemám tu rada, kedy mám rozpustené vlasy. Nemám tu rada, kedy máme rozpustené vlasy. Rozpustené vlasy, nemám to rada, vieš. Ja čo, no... Ale ja cigánenský pesničky nepoznám, vieš, aby ste vedeli, nepoznám. Iba budem to počúvať, keď budem na svadbu. No. Čo máme robiť? Povedz. Budem jak prosta tam do svadba. Tak. Nerozumiem moja. Ja nemôžem vodku, ľudkovia, ja nemôžem vodku. Ja som jedenkrát pila vodku, keď som bola malička a už som nepila vodku, ale keď som bola malička, keď som už teraz veľká, už nepijem vodku. Nie, nepijem vodku. Daj si, nemôžem, lebo ja som jedenkrát pila vodku, keď som bola malička, ale nebola som opýta, neviem, čo to bolo. Zase budeš tancovať. Viem. Čo mám robiť? Ďakuke, čo mám robiť? Povedz. Ja som nechcela ísť. Trošku som tam, potom idem domov. Iba trošku som tam, potom idem domov. Čo tam budem robiť veľa? Alebo idem na diskotéku, tam čakám nevestu, alebo neviem, jak sa ty budeš mať. A ja vám ukážem, kde budeme mať šaty. Čo? No. Ale vede, to je za tej klasy. Neviem, kde to je. Ľudka, tu je Blanka Levica.
Počkaj, ukážem vám. Ty sedí vonku. Ale nemám snúžadosť, ľudkové, a nemám snúžadosť. A to je Blanka. Ale nemám snúžadosť, nič. Nemám ľudkové. A víš, Blanka je frajerka. Čo Blanka je frajerka? Ty si frajerka. Čo Blanka je frajerka? Blanka ešte len nastupuje na ihrisku a ty už dvíhaš pohár víťazky. Áno. Čo? A prečo, čo som robila? Prečo mám ísť do piče? A prečo som aj špina? A ty si čo? A ty si čo, hej? A ty si čo? Už vám prišla hlava? Alebo čo? Asi na nič, Scarlett. A čo? Scarlett, zablokuj. Dobre. Nejaká Lucianko to je. Asi je to nejaký chlap. Zlý človek, čo na ne. Máš pravdy moja, šereme na ne. Ne, Scarlett, ty si tá najväčšia frajerka. Ty si top. Ešte aj keď nič nepovieš, už je okolo teba rozruch väčší ako na jarmoku. Ty prídeš, usmeješ sa, ostatní sa len pozerajú, čo sa stalo. Ty si najväčšia hviezda. sa pýta, prečo ma tak hovorí, ne? Ja neviem, prečo ma nadávajú Alenka. Neviem. Nič som nerobila. Ja, čo budem jesť? Prasa. Neviem. Ja, bolí ma noha, pretože toľko som robila, nezviem. No? Citur, mama. Citur. Kde jdu já, spravte. Nevím. Tato ružičky. Iri to čande manke kermo. Tato. Tuhi. Iri mangan. Ne, sam dečki na oloče. Iri mangan de to. Koba. Goji, spravte. Robím si to. Adi sukera. Ja mám termína, se si ja myslíš. Ty mám syna. Maličký je, že? Hasne, 9 hodina. Pýtame sa slušne. Ja viem. Ale neviem, čo budem jesť. Mama, čo budem jesť dneska? Sadusi. Neviem. Čo navarím? Ale ideme do Medrovka, mama. Pôjdeme. Do Medrovka pôjdeme, ľudkovia. Ideme do Medrovka. Ideme obchode, ľudkovia. Neviem. Ľudkovia, kto vie maďarsky? Lebo ja neviem maďarsky, ľudkovia. Viete, ale trošku viem maďarsky. Mičinat, mintakas. Gerejge. A takéto. Rozumie, počujete ma? Zúra. Mama, koho dohazeli? To je to, ľudkovia.
Toto je. Aj. Zhruba. Ande tutti ne scamate. Ne kita na janam kai na janam sabana karen. Dabar. Ne meste. Ne mut kelmam vedet. Budem sanudit. Ľudia, ja neviem, čo budem robiť. Ja sa budem normálne nudiť. Ja ešte čo neviem, čo ešte budem robiť. Budem chvíľu sedieť, potom sa nudím, potom sa tiež budem nudiť a budem sa nudiť. Ja preč. A ne idź. A dobre, Ľudko, ďakujem, že ste mi písali. A čo robí švina? Čo píše švina, hej? A to ty je švina. To je materie švina, hej? To je vina. Čo ty píšeš? Čo? Nič, stojím. Som král, som král. Som král, ale nie som král. Nie. Viete, že nevidíte moje fotky. Hop preč! Nedaj mi pokoj, Tinko. Ale ja ešte neviem, moja. Ja neviem, lebo ma všade zablokovala. Aj tu moja ma zablokovala. Monika, ona ma tu zablokovala, viete o to? No je nuda. Je nuda, nech to moja. Už nepíšte, ľudkovia. Dobre? No pekne, prečo píšeš tak? Nechajte, že keď píše. Jaj moja Blanka. Jaj, teraz to nepovieš za muža, Mojko. To nejde teraz ty za muža. Teraz. A papa, prečo? Ty takú facku dostaneš, nezoberiem tá hore. Ani dole, ani hore. Ja už sama neviem, čo rozprávam. Znie to dobre. A prečo ťa mám zoberieť hore? Čo máte na piču, do piče? Dostane sa do mňa veľkú facku? Počula si ma? Ja som si prišla. Hej, dalej chceš. Áno, dalej chcem. Prečo by som nechcela? To je moja frajerka. Vidíte, ľudka, ako mi píše? Si dajte ma hore, daj ma hore. Vidíte, ako ma odpovedete, aby som ju dala hore. Ale prečo, ľudku, ma povedzte mi? Prečo ju mám dať hore? Daj mi pokoj. Šur! Silesia. Co? Aké ležia? A ja som ti nič neurobila, moja, ty si prišla, svoj tu, keď to píšeš. A som nič ti nerobila, ja som v noci spala. A som ti nič neukokala, Počula si ma?
Nič som mi nerobila, Ester, prisahám. No. Čo máme robiť, povedzte? Nič. Kulím sa, čo by som robila? Aby som jej dala hore, ale prečo ju mám dať hore? Povedzte, Ľudková. Neviem ešte, moja Meliska, to si neviem. Isté, že ho ľúbim. Teraz budem jesť iba. A ja ju mám rada, to hovorím aj ja. Vy všetci do mňa viete, Ľudková, všetci. Všetci. Ale však ja bytočne, ja neviem, či som levica, Ľudkovia. Táto kam išla? Čo si sa myslela? Tak a sme na konci pomaličky videa. Scarlett nás poriadne pobavila. Ja dúfam, že ste sa smiali spolu so mnou. Ďakujem každému z vás, že ste vydržali až do konca. Ďakujem za každý jeden like, za každý komentár, za to, že sledujete môj kanál. Veľmi si to vážim. Ak chcete naďalej takéto bizarné, vtipné a bláznivé momenty z TikToku, určite nezabudnite dať odber a zapnúť zvonček. Majte sa krásne. Ahoj, Ester. Ja. A čo si ty? Ja som levica. Áno? Tá dobre, ja som nepovedal nič. No neviem. Pozri,